Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalší zo zaujímavých produktov, ktorými je Crystalon zdravá paradajka a paprika. Jedinečnosť tohto produktu spočíva v tom, že obsahuje všetky látky, ktoré sú potrebné pre zdravý rast rastlín, ale taktiež aj bohatú násadu plodov. Tento obsah je rozdelený do dvoch vrecúšok. Prvé vrecúško obsahuje aktívny vápnik, no okrem samotného vápnika obsahuje aj dusík. Aktívny vápnik zabezpečuje to, že rastliny sú odolnejšie voči fyziologickým poruchám, akými sú časté prejavy, a to je hnitie špičiek paprík, ale taktiež aj černanie plodov paradajok. Druhé vrecúško obsahuje kryštalické hnojivo, čiže všetky potrebné látky, akými sú draslík, fosfor, ale aj horčík. Tieto látky zabezpečujú bohatú násadu kvetov a následne teda aj plodov. Aplikácia takýchto hnojív je veľmi jednoduchá, spočíva v tom, že ich striedame týždeň po týždni. Hnojiť začíname s aktívnym vápnikom. To znamená, že do nami pripravených 5 litrov vody umiestňujeme zhruba polovicu odmerky. Takéto hnojivá necháme rozpúšťať zhruba 1 minútu a zabezpečujeme to aj pravidelným miešaním. Po dôkladnom rozpustení všetkých častíc rastlinky zalievame, obsah druhého vrecúška aplikujeme zhruba po týždni, a to v pomere 3/4 odmerky do 5 litrov vody. Musím však upozorniť, že nikdy nepoužívame tieto hnojivá, respektíve obsahy vrecúšok naraz, ale striedame ich takto týždeň po týždni počas celej vegetácie, to znamená zhruba od mája do septembra až októbra. Práve takáto forma hnojiva je pre rastliny veľmi ľahko priateľná a rýchlo účinná, čiže zabezpečuje príjem všetkých potrebných živín. Ostatné zaujímavé informácie nielen o tomto produkte si môžete prečítať na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.